nafilmuješ to? Tým vzadu. Vieš čo? Nie, kľudne môžeš cez sklo. Cez sklo. Dobre. Len chcem v podstate, aby bolo vidno to prostredie, okolie, lebo chcem to ukázať aj doma našim, hej, aj proste Oskarovi chcem ukázať, že asi kde sa to nachádza. Chceš aj pravú stranu, alebo iba ľavú? Vieš čo, zatiaľ asi len ľavú, lebo tu sú zatiaľ pozemky, ale k tej našej lokalite sa dostaneme, tá je rovina. Hej, ale všetko na ľavej strane sú pozemky, čiže tu je typický príklad, hej, ako to dopadne, keď už si kúpiš pozemok, hej, urobíš tu takúto vykopeš jamu, hej, no a do základov dáš mega a môžeš staviať ďalej. Iba mega? No. Nejaký lacný. No asi tak. No tu je tiež ďalší príklad toho, tu je, typujem, že to bude taký no menší domček. Haló boys, mávajte. No. Rýchlo, kým dostaneme lopatou. Aj tu je taký. No a my sa bavíme v podstate o lokalite, ktorá je za týmto tu plotom. Za týmto? Hej, a za chvíľu sa k nej dostaneme. A v podstate toto je ono. Toto. Takže tak môžeš kľudne nasnímať okolie.